Takže, čaute v mojom novom videu. V tomto videu by som vám iba chcel niečo popísať. Bude to konečne video o písaní. Chcem vám dopredu povedať, že keď sa vám toto video bude páčiť, dajte mi prosím like. Dajte mi prosím like. A chcel som vám povedať ešte toto, že blíži sa špeciál. Že sa blíži extra špeciál a bude to veľmi dobrý špeciál a poďme na to video.